more you find it's all around you all the time, catches your eye. Vítajte naspäť v mojom kanáli. Je Veľká noc. My sa ideme kúpať. Čo so mnou poďte nachystať za 30 minút. Zradím vám, nekupujte si bonet z Temu ani z DMky. Náš ten z DMky, ale tento z Temu, on furt padá, takže keď nemáte obrovskú hlavu alebo obrovské, už že mega veľké vlasy, ak majú, neviem, černošky alebo takto, tak si radšej ho nekupujte a kúpite si nejaký lepší. Celú noc mi to takto padalo. Sa idem naraňajkovať, uhnúť. Teraz si idem rýchlo dať dole bonet a spraviť si skincare. Vás si vyčistím s touto krásnou slečnou. A potom si dám toto tiež od krásnej slečny a to sa má dávať iba ráno. To je taký krém. Nakoniec SPF-ko, to nemôže chýbať. A ešte tento Mario Badescu spray. Rýchlo spraviť nejaký top. Mám extrémne mastné vlasy. Dám si aj tieto sponky. To je všetko. Veci mám zbalené v takúto batohu s mašličkou. Budeme rýchlo obliecť akože bundu a pôjdeme. Je 8:07. Chvíľu tam už sme. Už sme tu nebudeme môcť natáčať, takže sa uvidíme potom. Už sme po